Z Galandie sa teraz presunieme na zelený trávnik. Futbalový klub FC Slovan Galanta získal dotáciu na veľkú rekonštrukciu štadióna. Slovenský futbalový zväz zverejnil zoznam úspešných žiadateľov o finančné prostriedky z projektu, ktorý nesie názov Podpora rekonštrukcia výstavby futbalovej infraštruktúry. Koniec augusta si zástupcovia futbalového klubu FC Slovan Galanta budú dlho pamätať. V pondelok sa dozvedeli dobrú správu. Slovenský futbalový zväz im odklepol dotáciu vo výške 45 000 eur. V tomto projekte, kde sme žiadali 50 000 eur, sme boli v skutočnosti mimoriadne úspešní. Keď porovnáme ostatné mesta alebo miesta, ktoré dostali dotácie väčšinou okolo 10-15 000, tak tá naša dotácia v pomere toho, čo sme žiadali, naozaj výnimočná. Spomedzi okolitých miest 10 000 dotáciu získalo Sládkovičovo. Z 25 000 dotácie sa zase môže radovať futbalový klub Slovan Duslo Šalá. Poďme sa ale teraz pozrieť, aké zmeny čakajú galánsky štadión. Máme tam naplánované opravy a rekonštrukcie šatní domáceho tímu, ako aj dorastencov, aj mužov, takisto žiakov a tiež hlavná časť fasády by mala byť zafinancovaná. Možno už časti fasády by sme mohli do tej zimy stihnúť. To je môj odhad. Potom by sme tie práce možno vnútri interiér nechali na tú zimnú oddychovú časť, keď takmer 3 mesiace nie sú súťaže a vieme tieto priestory využiť. Mestská správa športových zariadení začala s čiastočnou rekonštrukciou štadióna už v minulom roku. Pred pár týždňami boli vymenené staré opotrebované sedačky. V prvej fázi sme zrekonštruovali šatne na hosťovskej strane. Postupne sme pokračovali vo výmene okien, ktorá prebehla minulý rok. Tento rok sme zafinancovali výmenu sedadiel na tribúne, ktorá prebehla v júli tohto roku. Výmena sedačiek za viac ako 9 000 eur bola financovaná zo zdrojov správy športových zariadení. Nové sedadlá sú v klubových farbách. V bieločiernych farbách by mala byť ladená aj nová fasáda. Určite by sme to chceli ladiť do týchto klubových farieb. Presne to ešte nemáme, lebo naozaj budúci týždeň sa zúčastňujeme stretnutia v Nitre na Západoslovenskom futbalovom zväze, kde sa dozvieme všetky podrobnosti. Viktor Bokor, Televízia Krea.